Ahoj Hello Kitty, tu je Multizimet a vôbec neviem, čo ma to sakra napadlo za pozdrav, ale to je fuk. Vítajte pri informačke, ktorá sa bude teda týkať opäť viacerých vecí. Takže myslím, že sa na to môžeme vrhnúť. Prvá vec je, že ak ste si teda, myslím, že po väčšine všimli, mám partnerstvo s TGN, čiže mohli ste to zistiť napríklad podľa toho, že som to písal napríklad na Facebook, mal som to na Skype, mám pozadie a mám aj ten malý banner nad videami. Takže chcem veľmi poďakovať ešte raz Dochliakovi, mne teraz píše Juraj Jaworský. Takže aj vám chcem veľmi poďakovať, pretože logicky bez vás by som ten partnerský kanál nemal a je to fakt super, fakt som sa tešil, nečakal som, že to bude tak skoro. Druhá vec je, že možno sa pýtate, prečo nebol tak dlho Minecraft multiplayer s Renegalom. Pokiaľ sledujete moje vlogy na kanáli Multizimet Vlog, tak určite viete, o čo sa jedná, ale ja vám to teda poviem aj na tomto kanáli. Bauchic, ktorý nám vlastne ponúkal server cez hosting, jednoducho už mu došiel a teda zalohoval save, poslal mi ho a ten save je nejaký pokazený a jednoducho sa neukazuje v singleplayerovom svete, takže je proste poškodený, takže s tým svetom už sa bohužiaľ asi nikdy neuvidíme. Preto som sa pýtal na Facebooku, či by som mal natočiť Minecraft singleplayer sériu. Konkrétne tretiu logicky. Po väčšine ste napísali áno, ja som točil 2 diely, ale boli to úplne faily, tak som to hneď odstranil, tak uvidím, či ešte niekoho nájdem na multiplayer, alebo ešte skúsim ten singleplayer, to uvidím, môžete sa vyjadriť do komentárov. Ďalšia vec, ktorá je tak trošku mimo je, že mi príde pop filter na mikrofón, Shure PS6, pokiaľ nezabudnem, tak ho budete mať v popise. A takže by to nemalo popovať, teraz sa možno budete počuť. Pop. No, malo by to byť počuť. A posledná vec je, že vám chcem takto krásne na záver poďakovať za výborné hodnotenie na minulom gameplay na Battlefield 3. A je to fakt super, proste úplne som čumel. Naozaj pokiaľ by to takto bolo na väčšine videí, tak to by bolo fakt výborné. Fakt vám všetkým chcem poďakovať. Takže, sorry, že nebolo dlhšie video. Dúfam, že teraz čo skoro natočím teda nejaké video. Asi to bude ten Minecraft, ale ešte uvidím, jak sa s tým vysporiadam. Takže napíšte váš názor do komentárov. A myslím, že do mňa by to bolo všetko. Máte sa super a ahoj Hello Kitty.